Ahojte, vraciame sa k Pathfinderu, nachádzame sa v trónnej miestnosti na začiatku našej vlády. Rozdelili sme si nejaké úlohy, ktoré majú v priebehu ďalších dní sa zrealizovať v podstate automaticky. Môžeme si pozrieť denník, čo nás čaká a neminie. Takže druhá kapitola má názov Troll Trouble. A zatiaľ tu máme jednu jedinú úlohu. Zaslúžená odmena. Máme ísť pozrieť nymfu do Verdant Chambers. Čo sa, ako vidíme, Lindsay značne nepáči. Potom tu máme ďalší quest s Rowflow, ktorý sme získali od KSI, keď sme ju navštívili v jej dome. A to by malo byť momentálne všetko. V rámci opáčka teda si môžeme ešte pozrieť Kingdom Management, kde nám bežia dva, no lepšie povedané tri projektíky. Jednak Ezvankyho ponuka na vybudovanie svätyne v meste. Ďalej je tu Tristianov tréning a ešte Tristian sám pracuje na začlenení Outskirts, čiže tu na tejto časti do nášho panstva. Čo je územný zisk, ktorý je vždy vhodný, by som povedal. A to je zatiaľ všetko. A zatiaľ, čo Ezvankyho ponuka a Tristianov tréning trvajú asi týždeň, tak začlenenie Outskirts potrebuje 14 dní. No, problém je, že keď toto spustíme, tak prebehne proste 14 dní a počas toho samozrejme aj tých 7 dní na povýšenie. A ja som získal taký pocit, že po tých 7 dňoch, keď vlastne tie dve udalosti, teda Ezvankyho ponuka na vybudovanie svätyne a Tristianov tréning, keď sa skončia, tak nastanú ďalšie eventy. A môže tam prísť k nejakému konfliktu. Takže najprv by sme skúsili, mám odloženú safe pozíciu v tomto okamihu, keby to nevyšlo, najprv by sme skúsili tých 7 dní niečo poriešiť. Napadajú ma dve veci. Tu nám máme artefakty z tej restovskej série, ktoré by som rovno zobral. Myslím, že to je všetko. Lebo toto už sú iné veci. Zjavne. Takže máme tu tie artefaktíky. A tam nám tuším, jeden chýba. Môžeme si to usporiadať. A myslím, že sa dá na to opýtať a aj sme to urobili, ale pre pripomenutie túto storytellera. Áno, čiže má ich byť 5. No,
ak si spomeniete, alebo si to môžete dohľadať v minulých videách, tak tieto artefakty sme zbierali hlavne pod starou sykomorou a v okolí. A mňa napadla taká možnosť, že asi sme v starej sykomore neprehľadali všetko. Takže môžeme urobiť takúto akciu. Vrátime sa k starej sykomore, prehľadáme podzemie, podľa môjho názoru tam to bude. A samozrejme v tom podzemí je dosť takých všelijakých drobností, ktoré sme vtedy ešte nevyniesli. Môžeme zobrať slabšiu skupinu, nepredpokladám odpor. A po ceste môžeme ešte claimnúť zdroje, ktoré máme k dispozícii. To sú tie zelené ikonky. No a potom sa vrátime a pokiaľ nám zostane čas, ešte môžeme začať čistiť cestu do Verdant Chambers. Takže ešte by sme mohli snáď pozrieť, či máme vystrojených svojich ľudí správne. Čiže dať im nejaké rozumné zbrane. Môže byť. Tiež môže byť. No, Christian s nami zatiaľ nejde, kým nebude aspoň na 4. leveli. Plus jednotka Flail. V pohode. Lindsay a Harry ma necháme doma. To sú tí, čo majú pomerne vysoké levely. Takže ideme s tou, ako som povedal, slabšou partiou. Sme na mape sveta a zdroje, ktoré sa nás týkajú, sú v princípe toto. V popise je vidieť, že je to prístupné a že sa tu nachádza v Shrike Hills a aj čo nám to prinesie, čiže lojalita plus 1. Ďalší zdroj je tuná a ten už je v severných močiaroch proste. A to už je mimo nášho územia. Zlé je, že my tu vlastne nevidíme tak celkom hranice nášho územia. Ale ešte tu máme toto. Tiež v Shrike Hills. A to nám pridá ku kultúre. A to je vlastne asi všetko, čo máme momentálne k dispozícii. Aj keď je pravda, že tu na nemáme všetko úplne preskúmané. A niektoré časti z toho patria vlastne ešte k nášmu územiu. A ešte tam môžeme zabrať túto vec, zdvihnúť si kultúru a toto už je žiaľ v Outskirts, čo ešte zatiaľ nie je naše územie, aj keď Christian na tom vlastne pracuje. Ďalšia vec je, že ešte toto vlastne ani to nie je naše, to je tiež v Outskirts, teda vlastne mimo. Takže môžeme len dva zdroje vyhlásiť za svoje, teda zabrať. A ešte by sme mohli urobiť dve veci, teda nájsť cestu do Sorrowflow, kde by sme sa mali stretnúť s KSI, a druhá vec, nájsť cestu na opačnú stranu do Verdant Chambers a vyčistiť ju, pretože v oboch prípadoch vyžadujú, aby som tam prišiel sám nakoniec. Takže je dobré mať cestu v podstate upratanú. Dobre, takže poďme na to. Najprv by sme mohli prehlásiť za svoj tento zdroj. Je to úrodná krajina. Takže
2 hodinečky. A... Samozrejme, ono to niečo stojí, čiže 15 building points a máme ich 425, takže to môžeme v pohode venovať. A je to naše. A druhá vec, ktorú si momentálne môžeme dovoliť, je cesta do starej sykomory. Dá sa povedať, že keby sme narazili na nejaké skupinky nepriateľov, tak by nám to len trošku pomohlo. Pretože by sme mohli nejaké skúsenosti nachytať. Osobne si myslím, no, tu máme všeličo. Čiže na povrchu je zanechaných celkom dosť predmetov. Môžeme to zobrať, využiť nosnosť skupiny a potom to popredať. Inak myslím, že tu už toho veľa zaujímavého nie je. A takisto si teda myslím, že zvyšná relikvia bude niekde tu na v podzemí. Otázka je kde. Tuná a tuná sa ešte nachádzajú nejaké zvyšky. Ja mám takého feelinga, lebo tohoto si matne pamätám. Tu je kopa železa po tých kostlivcoch, ale tu by naozaj mohlo byť, čo hľadáme. Ja by som išiel aj toto a toto pozrieť, samozrejme. Takže... Tuná niekde. Aha, opačná strana. That is not far. Je to sranda, že orientácia v tom podzemí nie je práve najjednoduchšia. Tak čo tu máme? Zbroj. Ťažká, lacnulinka, ale v podstate nemáme inú úlohu, len doniesť nejaké tie predmetíky, takže môžeme sa tomu venovať. No a teraz by sme sa mali dostať sem, no môžeme ísť aj sem pozrieť. Tu bola tá bitka s tými kostriakmi. Ďalšia vec je, že pravdepodobne nám stúpla perception. Takže... A toto sú veci, čo sa celkom oplatia, hoci sú teda ťažké. Tie štíty teda, no, to je iná vec. Thank you.
ale väčšina účastníkov, ktorých tu teraz máme, má minimálne vylepšenú perception oproti tomu, keď tu boli prvýkrát. Takže ak sú tu nejaké, povedzme, že skryté poklady a podobne, ktoré sme prvýkrát neobjavili, oni vlastne stále na pozadí hádžu perception, takže môžu si niečo všimnúť. Čiže sem hore. Prípadne ešte tu by mohlo byť. As it should be. Čiže môžu ešte niečo z hodou rôznych šťastných alebo nešťastných okolností nájsť. Aha, tu sme neboli. Aha. Aha. Pokrivená prilba restovského paladina. Tak sme to našli. A ešte sme našli aj nejaký krompáčik. Agile Light Pick plus 1. To je výborné. A keďže si nespomínam, že by sme tu boli, tak treba kvôli hodom na perception fakt prejsť až sem dozadu. Paráda. Toto je elegantné. Dostali sme artefakt. Ja si myslím, že by sme v pohode mohli ísť na povrch. Ono je to tak, že možno, že tu na tom podzemí ešte nejaké predmety sú, ale mám taký pocit, že nám to tie predmety ponúkne, keď budeme vyliezať z podzemia, a takisto nám to ponúkne predmety z celej lokácie, keď budeme opúšťať mapu. Nech sa páči, takže no, to vyzerá, že to sú predmety hlavne z tohoto poschodia. Je to ťažké, je to lacné, ale nemáme inú robotu vlastne, len trošku stratiť čas, takže môžeme vyliesť von. A poďme ďalej. Vlastne pokračovať v... Ideme správne? Ja neviem, či... Moment. Ale hej. Ono, na tejto mape máme ešte jednu takú odloženú vec, ale to až keď budú na vyššom leveli, lebo to bolo fakt strašne ťažké. Dobre, ešte môžeme ísť prehlásiť za svoj tento zdroj. Zase za 15. Čiže sú to vlastne archeologické vykopávky a dvihnú nám kultúru, fajn, za 15 sa oplatí. A teraz by sme sa v podstate mohli vrátiť do hlavného mesta. Cestou sa asi unavíme, lebo už niečo zaberať. A už sme aj unavení, takže rovno sa potom vyspíme. Je 9 večer. No,
Možno budú obchodníci ešte privedomí. Ak si pamätáte na Morrowind, poda ktorý starší, tak tam v noci proste väčšina obchodníkov nefungovala. Pekne si spinkali. A v tú ranu bolo treba prísť k správnym ľuďom v správnom čase. Aj moment, to bolo 9 večer a teraz je koľko vlastne? No takto sa to asi... Takto sa to asi nedozviem. Takže Hasuf a Verdel, to je jedno. Výsosť predá, čo má. Čiže kopie. Štíty. A iné takéto lacnotinky. Ono to celkom váži. Nejaké tie kilečka. Ale vo všeobecnosti to veľa nestojí. Vidíte, že 63 libier a 12 mincí. Čiže nič, čo by reálne stálo za to. No ale keď sme mali možnosť to relatívne zadara odniesť, lebo sme nemali nič iné na robote, tak samozrejme sme to mohli tentokrát zrealizovať bez nejakých väčších. No, nad týmto môžeme pouvažovať, že by sme si to nechali, stojí celkom pekné peniaze. No a tu nám máme teda tú našu prilbičku. A toto uložíme do železných rezerv. Môžeme aj tu na ísť predať náhrdelník, povedzme. Tento. A myslím, že to je viac menej všetko. Aha. Deal. Čiže máme nejakých skoro 17 tisíc, to sú celkom pekné penízky. A môžeme ísť za storytellerom. Škoda, že táto cedula nefunguje, to je taký detail, ktorý by sa dal využiť, keby. Určite si spomínate na vývesné cedule v Zaklinačovej jednotke, že to boli vysokofunkčné záležitosti. No poďme za storytellerom. Majetok statočných hrdinov, ktorí vykonali svoje skutky pred tým, ako pred tebou. Cítim, že sa budeš zaujímať o ich príbeh. Tieto krajiny stáli mnoho životov a vyplodili veľa legend, môžem ti povedať. O vzdialenej expedícii, ktorú vykonala skupina hrdinov z Brevoju
na miesto zvané Drowned Trees, utopené stromy. Čiže keď mu dám tie vecičky, tak povie príbeh. No jasne, chceme počuť. Takže 600 bodov, 4000 zlatých, to sa oplatilo. Cítim neporaziteľnú vôľu, chladné rozhodnutie dokončiť, čo bolo začaté bez ohľadu na cenu. Moje reťazkové brnenie rinčí na mojom tele, alebo prilieha k môjmu telu, kling, prilieha k môjmu telu a moje mladé ruky držia pevne meč. Som vodca skupiny statočných duší, ktorí sa vybrali do Stolen Lands očistiť ich od banditov raz navždy. Plavíme sa na veľkom nákladnom člne, ktorý slúži ako návnada pre banditov, ktorí ak sa na nás vrhnú, nájdu len svoju smrť. Rovnako neslávnu ako životy, ktoré žili. Z času na čas sme zajali nejakého väzňa. Zakiaľ sa s nimi bavil náš inkvizítor, aha, tak som išiel na stern, tuším, provu, zatvárajúc uši pred ich jačaním. No. Čiže tá expedícia pochádzala z Rostlandu. Prečo vypočúvate väzňov, to je snáď jasné. Čiže to boli malé ryby a hľadali ich hlavné hniezdo. A hlavou banditov bolo podvodné monštrum s menom Dargood Drune. Vždy bolo toľko banditov v Stolen Lands. V zásade, hej. My sme odštartovali zvesť, že Aldoriovci používajú tento čln na vývoz pokladov zo Stolen Lands a teraz polovica gangov na celom území ide po nás. To bol vo vašej skupine. Paladin, Ranger, zaklínačka, kňaz a inkvizítor a ja bojovník. Všetko skúsení bojovníci. No pokračuj. V noci to vyzeralo, že celá armáda napadla náš čln. Bolo ich priveľa na to, aby sme si s nimi poradili, ale našťastie sme nemuseli. Že vyvolali monštra, aby zabavili tých útočníkov a použili lektvary, aby sa mohli ponoriť pod vodu. Čiže tí, čo ich napadli, našli pascu, ktorú urobil
Restovský alchymista. Súdy s vysokovýbušným olejom. Z bezpečnej vzdialenosti sme pozorovali, ako čln vyletel do luftu s ohlušujúcou explóziou. Všetko išlo podľa plánu. A čím viac ich umrelo, tým menej budeme musieť zvládnuť v Drowned Trees. Prešli sme lesom, utáborili sme sa, aby sme obnovili naše sily. Ich hniezdo je blízko. Náš inkvizítor objavil všetko, aj miesto ich tajného vchodu. Dnes oddychneme a zajtra kráľ banditov sa nadýchne posledný krát. Aký druh tajného vchodu? Podvodnú cestičku. Pod ne močiara. Čiže mali lektvary, aby mohli pod vodou voľne dýchať. V bahnistej vode sme nemohli vidieť ďalej ako na svoje dopredu natiahnuté ruky. A takisto tam bolo veľa pascí pozdĺž cesty. Ale inkvizítor sa naučil značky, ktoré označovali bezpečnú cestu. Teda aspoň sme dúfali, že sa tak stalo. Aj keby ste prišli do tábora banditov nevidení, ako ste ich chceli všetkých zvládnuť? Moment prekvapenia, v podstate vyvolané monštra a nejaký ten ohníček. No pokračuj. Ajajaj, takže paladín schytal. V podstate to vyzerá, že pascu, veľký kmeň s čepeľami. V ďalšom momente sa zjavila stemnúť monštrózna kreatúra, niečo medzi rybou a opicou. Takže inkvizítorka padla a to bol ten Dargut Drún, ten kráľ banditov. Takže tá tajná cestička pod vodou viedla priamo do brlohu šéfa toho všetkého. Takže zostali štyria. Že by ho dostali? A čo to bolo za potvoru? Vraj to kedysi bol normálny človek, ale urazil mocného fej. To sú niečo ako víly alebo také dačo. Bol prekliatý. Ono v podstate aj nymfy patria do tej kategórie fej. No, pekne, takže získal schopnosť dýchať pod vodou, roztopiť ľudské meso dotykom a s týmito schopnosťami sa stal kráľom banditov. Našli ste v jeho brlohu niečo užitočné? Jasne, bol ozajstným zberateľom magických predmetov.
Čiže bandita vás chcel zaviesť do pasce, ale prišlo vám to vhod? Dalo by sa tak povedať. Dargudru neočakával ozbrojenú skupinu, aby sa zjavila priamo pred ním. Ale my sme boli príliš zle pripravení na také stretnutie. Takže banditová lož stála obe strany dosť veľa. Pokračuj. Ďalšiu noc sme sa vrátili podobným spôsobom. No a v Drone 3 sa zatiaľ banditi mlátili o moc. A my sme boli pripravení pripojiť sa k boju. Odišli sme na súmraku. Zostali sme už iba dvaja, kňaz a ja. Síce sme vyhrali, ale víťazstvo chutilo popolom. Pýtal som sa ho, povedz mi Ezvanky. Á, Ezvanky, tak to je ten, čo nám ponúkol vybudovať tú svätyňu. Povedz mi Ezvanky, stalo to za to? Položil svoju ruku na moje rameno a povedal, áno, Jamandi, teraz budú Stolen Lands tvoje. Aha, takže Ezvanky z Jamandi to boli. Zaujímavé. Je to príbeh Jamandi Aldori, však ona stále žije. Niektorí ľudia sa stávajú legendami už počas života. Ak Jamandi vyčistila Stolen Lands od banditov, prečo to musíme robiť všetko odznova? No, jasne. Čiže Paladin, ktorý padol, mal byť pánom Stolen Lands a vyslať svoje jednotky. No, dá sa povedať, že to je nedávna minulosť. Ono to vyzerá, že vlastne hej. Tuskwater to je vlastne to jazero, pri ktorom je tá pevnosť. Čiže ono to vyzerá, že dokonca tuná priamo zachytáva príchod Steglorda. No tak ďakujeme. Výborne. Paráda, takže získali sme level. No a samozrejme v tú ranu môžeme in due time trošku vylepšiť svoje štatistiky. Poďme na to. Takže, zostávame určite pri Slayerovi. Bodíky. Tak určite sa hodí. Ja by som dal niečo aj do atletiky, aby som to mal ako
trénovanú schopnosť. Myslím, že to je rozdiel, či to mám trénované alebo nie. Ale samozrejme, že svoje schopnosti skrytého boja si trošku pohýčkam. A chcel by som dať aj trikery v podstate, ale najprv urobíme toto. A aj keď, no, necháme to tak. Ono, predsa len tá moja sila nie je až taká, aby som s tým musel nejako veľmi operovať, ale kto vie, možno to je občas na niečo dobré. No, toto je zaujímavé. Mohol by som zobrať weapon focus samozrejme, alebo skill focus nejaký. A 6. level to už je celkom slušná úroveň schopností. Takže co teď? Ja som trošku rozmýšľal nad tým, že ako to perspektívne komandovať tieto moje vlastnosti. Nie je to celkom jednoduché. Tých možností je dosť veľa a dá sa povedať, že idú dosť, ako by som to povedal, že nie sú celkom logické. A ja som našiel, že v skill focuse je také, že to nie je v skill focuse, pardon. Som na 6. leveli. Ono by sa dalo napríklad použiť toto, ale na druhej strane to sa dá vždy pridať a nemyslím si, že teraz sme na toto nejako priamo odkázaní. Ono by išlo. Podľa môjho názoru combat style sheet, feed, pardon. Menacing. Taký cluster shot napríklad, keby išlo urobiť. Nejako. Hm.
ono v podstate nejaké Shatter Defenses by sa mohli dať a to by bolo zaujímavejšie. Ešte raz, čiže tu sme rozdelili, dobre. O čo tu ide? Niečo sme urobili zle. Ale čo? Aha, čiže to sa nedá tak jednoducho. Pamrátek myslím, že už máme. Ono vraj Intimidating Prowess dáva... nejaký bonus k sneak attacku. Čo by nemuselo byť také zlé. Možno by sa to dalo. No, nie som si tým celkom istý. Tak to chcem. Combat trick. Lebo mohlo by ísť aj, čo ja viem, cluster shot dať a to je zaujímavejšie. To je hlavne pri použití by som povedal rýchlej strelby a podobne, teda že viac výstrelov za kolo. A takisto aj many shot môže byť zaujímavý. No cluster shot a many shot, to by sa dalo podľa môjho názoru veľmi zaujímavým spôsobom vyskladať. Dobre, urobíme to takto, že najprv vezmeme cluster shot a na budúce many shots a potom možno vezmeme Intimidating Prowess, lebo to nie je priame vylepšenie ničoho, dá sa povedať. Takto. Dobre. Fú. No. A pravdepodobne ešte povýšilo niekoho. Pozrieme.
Tak nie, iba mňa. Dobre. Myslím, že s týmto môžeme byť celkom spokojní. Musíme sa samozrejme teraz vyspať. Lebo sme fakt, že dead. Odložíme. Čo odložíme? Toto je drahé, to si môžeme fakt nechať. Na druhej strane máme tu nejaké masterwork predmety, ktoré veľmi používať nebudeme, tak ich môžeme odpredať. To by som možno ešte, síce máme aj iný nunčaku, tak môžeme. No a s týmto by som ešte urobil taký pokus, že či to nepomôže Valérii. A to je zatiaľ asi všetko. Plus jednotka, plus dvojka, to je celkom drahá vec. Dobre, takže povenujme sa ešte tomuto. Či náhodou tie predmety nepomôžu Valérii napríklad, ktorá má momentálne toto, čo váži 35 libier a má s tým AC 25. A toto váži 50 libier a má s tým AC koľko? 27. No, ale už toho veľa neunesie. To je trošku nevýhoda. Ale tak na druhej strane ona nemusí oveľa viac nosiť. Aspoň zatiaľ. A mali by sme sa poobhliadnúť po nejakom lepšom bastardovi. Čo pravdu povediac nemáme. A ešte tu máme toto kožené stredné brnenie alebo kožušinové. A stredné brnenia má kto? No tento má plus jedno, to je v pohode. Tu náslečná má medium armor. No s tým si asi nepomôže. Veru nepomôže. Napriek tomu, že je to zaujímavejšie brnenie a toto je presne ten istý problém, že síce by jej to pomohlo v niečom, ale moment. Ale vidím, že tu na to dopadlo celkom fajne, že sa nezmenilo ACčko a toto váži 25 a toto 30. A navyše, wow, dobre, takže tu sme pomohli, slečne. No a tu samozrejme neprichádza nič do úvahy. Tu jedine, keby som našiel niečo výrazne lepšie, napríklad to, čo mám ja, nie je také zlé, no. Dobre. Myslím, že to by šlo a ešte by som možno uvítal niekomu dať túto prilbu parohatu. Niekomu, kto bojuje hlavne možno skôr na blízko. No, uvidíme, lebo tá by sa hodila teda viacerým, ale musí to byť niekto, kto nepoužíva momentálne prilbu.
Napríklad tu na... Výborne. Môže byť. To vyzerá veľmi nádejne. Fajn. Tak sa vyspinkáme. A môžeme pokračovať v misii. Najprv by som teda išiel popredať tie veci, ktoré zostávajú. Aha, máme tu nejakú udalosť indikovanú. Neviem, či naozaj, ale proste je tam nejaký výkričníček. Toto ešte stále nebeží. Ostáva 5 dní. V oboch prípadoch. Dobre, potom by som asi spustil to zabratie Outskirts. Takže máme 5 dní na to, aby sme buď hľadali cestu k Sorrowflow, alebo čistili cestu do Verdant Chambers. A... Mohli by sme teda ísť ešte popredať tie zvyšné artefaktíky, čo nám zostali. Vyzerá to, že je tma. To by nebolo tak celkom dobre. Či? No tak na základe tohoto svetla to fakt ťažko povedať. Ono by sa zišlo napríklad aj Valérii dať lepší meč a tak ďalej. Toto by sa hodilo Trpajzlíkovi. Toto je výborná vec. Tower Shield, významne brutálny. No všeličo je tu. Len všetko to chce strašné peniaze. Ktoré zatiaľ nemáme, povedzme, ale popredávajme teda tieto naše Masterwork vecičky. Fajn. Čiže máme 400 večky. A pravda je, že oveľa lepšie to už nebude. No toto napríklad by nám vedelo veľmi pomôcť. Čo by sa tu dalo teda nakúpiť, keby boli peniaze. Toto je úžasné, keď sa nad tým zamyslíme. Takéto veci sa neoplatí veľmi kupovať, to máme... Pravidelne to majú naši protivníci. Nejaký menší lektvar na tie zranenia by sa zišiel, by som povedal. No ale 25 tisíc na tento miešok, to by sa tiež hodilo, len ešte nám pár peniaz chýba. A predávať zase tieto čarovné paličky, to je také, že veľmi sa to asi neoplatí. Niečo mi hovorí, že možno lano by sa zišlo.
a možno aj páčidlo. Jeden nikdy nevie. To je také... Na čo je to vlastne dobré? A necháme zatiaľ tak. Ale fakt mám pocit, že sa to hodí. Na niečo. No dobre, nechajme to zatiaľ tak. Neviem, čo sa oplatí nakúpiť, lebo je možné, že k niečomu ešte prídeme. Myslím, že tu na Verdel... Na tom nie je oveľa lepšie. O, toto by bolo zaujímavé. A dokonca ešte som tu videl toto, čo je vlastne kvázi ľahké brnenie, aj keď je ťažké. A to by bolo veľmi dobre pre Valériu, ktorá nie je až taká silná, len tam je ten problém, že veľa to stojí. A Valéria v podstate je za cenu nejakého vyčerpania relatívne pokrytá, takže zatiaľ by som do toho nešiel. Možno v blízkej budúcnosti. Tieto kód Iron veci, to je zaujímavé z toho dôvodu, že to je proti výliakom. Hej. Čiže démoni a teda fej. A to by mohlo byť zaujímavé. Ale zatiaľ by sme to snáď nechali tak, ako to je. Ja mám vlastne aký meč? Plus jednotku obyčajnú. Mám také nutkanie na ten kód Iron. Bastard. Master Workový, no zišla by sa aj nejaká plusková zbraň určite. On nemá skoro. No. Toto je zaujímavé. Že možno investovať do Cold Iron zbraní by sa oplatilo, ale zatiaľ možno necítime celkom potrebu. No a keďže nám zostáva tých 5 dní, tak môžeme pokračovať. Buď smerom k Verdant Chambers, alebo smerom k Sorrowflow.